Viete, aký je rozdiel medzi obchodnou akadémiou a ekonomickým líceom? Dozviete sa to v dnešnom Na slovíčku. Vitajte. Čo to je vlastne ekonomické líceum? Ekonomické líceum je študijný odbor, ktorý je štvoročný, tak ako obchodná akadémia, ukončovaný maturitnou skúškou. A ja by som možno tak v krátkosti iba ho špecifikovala, že je to niečo medzi obchodnou akadémiou a gymnáziom. V čom je teda iný ako obchodná akadémia? Je iný v možnostiach, ktoré ponúka tým uchádzačom. Má rozšírené všeobecno vzdelávacie predmety, tak by som to povedala. Má rozšírený anglický jazyk, má veľmi veľa mäkkých zručností. Možno tu by sme sa mali zastaviť, či vôbec vieme, čo sú mäkké zručnosti. Sú to vlastne zručnosti, ktoré by mali mať dnešní mladí ľudia v praxi, vedieť komunikovať, vedieť manažovať, mať kritické myslenie, vedieť obhajovať svoje myšlienky, svoje projekty. Čiže toho je tam dosť veľa. A hlavne umožňuje tým svojim uchádzačom o štúdium to, že majú možnosť ešte počas štúdia sa ako keby rozhodnúť, ktorým smerom sa vydajú ďalej. Dnešní ľudia majú problém, teda mladí ľudia majú problém s komunikáciou, s kooperáciou a tak ďalej. Čiže toto bude to, ten najväčší rozdiel medzi obchodnou akadémiou a tým ekonomickým líceom? My mäkké zručnosti rozvíjame aj na obchodnej akadémii. To tam zase treba povedať, lebo máme aj tam komunikačné zručnosti. Naozaj vďaka tým firmám cvičným, ktoré žiaci robia, tak musia rozvíjať aj tieto schopnosti. Ale áno, na ekonomickom liceu toho bude určite viacej a budeme to skôr aj ladiť tým spôsobom, že deti budú musieť samostatne pracovať. Bude tam hodne projektových záležitostí, kde budú treba spracovať dlhodobo na nejakej konkrétnej úlohe, budú za niečo zodpovední a ten učiteľ tam bude vystupovať ako mentor, ako nejaký coach, ktorý im pomôže dopracovať sa potom k tomu finálnemu záveru. Pre akých študentov je tento obor alebo tento typ štúdia taký najvhodnejší? Viete definovať toho študenta, že kto to vlastne je? My sme si to na našej web stránke aj veľmi pekne rozdelili, pretože určite toto bude možno dilema pre niektorých uchádzačov. Pôjdem na obchodnú akadémiu alebo na ekonomické liceum. Takže máme to tam takú nejakú pomôcku vytvorenú, kde sú otázky alebo kde sú nejaké nápovedy, že ak trebárs ja viem dlhodobo pracovať na nejaké veci, niečo ma zaujíma a nevzdám sa pri prvom neúspechu, dokážem proste si ako keby ísť za svojím, tak toto je asi odbor, ktorý je vhodný pre mňa. Pokiaľ chcem mať naozaj tú profesiu silne v rukách, chcem byť účtovníkom alebo chcem pracovať niekde v banke alebo na nejakej takejto pozícii odbornej vyloženie, tak tam by som povedala, že skôr teda tá obchodná akadémia. Ale skôr by to, my očakávame deti, ktoré budú samostatné, ktoré chcú, hlavne chcú, toto je pre nás také dôležité, a budú vedieť s nami spolupracovať na tých projektoch, ktoré my pripravíme. Znamená to, že v rámci napríklad výučby budete mať nejaké projekty, kde budú musieť navzájom kooperovať alebo nejakým spôsobom komunikovať s tým svojim okolím, dohľadávať si informácie, riešiť problémy? Áno, áno. Presne o tom toto bude, že budú musieť si nájsť aj tú cestu medzi sebou, sami medzi sebou, lebo tá kooperácia alebo tá spolupráca je veľakrát ťažká. Sú silní jedinci, sú jedinci, ktorí síce sú pracanti, ale potišku sa pracujú a oni sa musia naučiť medzi sebou spolupracovať. My to vidíme aj na obchodnej akadémii v cvičných firmách, že naozaj niekedy ten silný jedinec razí to svoje a nechce pristúpiť na názor ostatných a to je to, čo oni sa musia naučiť, lebo dnes život proste funguje tak, že áno, ak mám pádne argumenty a ja viem presvedčiť, že ten môj nápad je dobrý, tak je to v poriadku. Ale pokiaľ si idem tou svojou cestou a neberiem do úvahy tých ostatných a nie je to celkom v poriadku, tak to nie. Ja vám ďakujem za tieto informácie. Samozrejme, podrobnejšie veci si záujemci nájdu na vašej stránke. My sa samozrejme v našom vysielaní budeme tejto téme venovať aj naďalej. Kolegyňa už sa na vás chystá jednoznačne. Ďakujem veľmi pekne a držím palce.